Takže čaute ľudia a ja vás vítam pri novom videu z Poppy Playtime. Áno, dneska hráme Poppy Playtime, ako vidíte. Dáme play, new game a dneska ideme hrať chapter 1. A ideme na to. You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect! Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl, just like you. What's the time? Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't... OK, niekedy tieto cutscény budem skipovať. A práve, že ich nebudem skipovať a nedám do pozadia ani žiadnu muziku, aby to bolo také lepšie. OK, kde to sme? Stále na kaze. Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is OK, working. proste, že táto práca je nebezpečná, že radšej by som sa mal rovno otočiť, no každopádne ja sa neotočím. Jo, a už som toto niekoľkokrát dohral, takže ja viem, čo mám robiť. Ukáž ten vláčik. Zelená, ružová, žltá, červená. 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 Tak. Počujeme si ďalšiu kazetu. Playtime. Grab big. To je iba tutoriál, ako to používať, to nepotrebujeme. Give me that grab pack. Nice. Máme ruku. Môžeme chytať. Čo kúkaš ty, Poppy? OK, ideme na to. Vy to tu môžete normálne prejsť, ale ja nejdem prechádzať, ja som gangster. Aj tak som to prešiel.
Haki waki. Seru, z toho sme sa nevideli. U teba si musím pustiť pesničku. Okay. Ty si ale vtipálek, daj mi ten kľúč. No aký si kamarát? Počkaj, musím niečo spraviť. Nice. Ostaň tu, než zmizneš. Haki waki. Bože, milujem tú pesničku. Pip. Pem. Pim. Jo. O nie, kde zmizol? Viete, že je komické, že to na to je na červenú a zelenú ruku, lenže to na keď budete mať červenú ruku sa nikdy nedostanete. O nie, Hagi tu je. OK. Prepáčte sa na to, že ja už som toto niekoľkokrát nahrala a nebudem sa niekedy, proste sa niekedy nezlaknem. Čo také, že to sa mi fakt nechce hľadať, ale mám pocit, že ju stretneme po ceste tu na. Viem, že tu je jedna. Bum, baterka. Bum, baterka. A posledná baterka je... posledná baterka, tu je posledná baterka. OK. Haki waki. Bože, tak by som si to znova pustil. Holy shit. Videli ste to? Prečo som si toho nikdy nevšimol? Tak teraz som sa regulárne skoro posral. Gimme červená ruka. Teraz ma zaujímalo, prečo to tam svieti, prečo to má proste svetlo, prečo to proste neschmatne iba. Prečo to tam musí mať to svetlo. Gimme červená ruka. Tak, dík. To si mi nemohol doniesť rovno sem. More. Jej, mám 2 ruky. Takže v tom tutoriáli tam bolo, že by som doslova niekomu mohol odtrhnúť s týmto hlavu. Takže si myslím, že železné dvere by pre mňa nebola obťaž. Ježiš, to je toto. To musíme doniesť tú elektrinu. Ten spínač. Tu. Berám spínač. Ešte. Poď.
Nemám červenú ruku. O! Asi mám problém. Tak si ju nasmerujem takto. OK, takže štart. Gay. No si to skrátim. Ideme. To strašne pomaly budem pri tom chodiť. Padajú hračky. Padajú ďalšie hračky. Ideme do továrne na hračky. Keď my sme už v továrne na hračky. A ideme tam, kde sa vyrábajú hračky. Máme hlavu nejakej hračky. Wow. Co jest? Nenávidím, jaké to zapne, tak no uvidíte. Není tam power. We need power. Okay. Let's do this. Róžová kazeta. Ja som úplne zabudol, že to tu je. Možno predsa len dosadu. Ja tam možno dám do pozadia. No. Takže zoberáme toto si pritiahnem. Bum. Teraz čo mám robiť? Ja už. Hagi wagi. To je dobrý oser, počkať. Takhle to udělám. Tak. Ují. V této hře ještě není full damage. A ty se na mě nekúkaj. Vidíte to? On sa na mňa proste kúka. Šlimák. Čo máš overú ruku? Nechcel by som mať v ústach non-stop rúrku. To jak spravil? Jak prekusol tú ruku? Však tu je jasne vidno, že tá ruka tam je ešte je za tými zubami. A ty ma už konečne nesleduj. Skrpí jak hovado. Tento sa mi najviac páči. Ten si vibí, ten si dancuje so mnou.
Trénuj to poriadne. No a teraz ide tá asi najviac nutná časť. A to, že uvidíte. Na 100% už videli niekde po tam chapter jednotku, takže ideme za Huggy Wuggy. Ide nás naháňať Huggy Wuggy. Ideme na to. Bum. Čela. Kde zmizla? Ja som svoju čelu. Oli. Už nepamätám, keď tam mám ísť. Skecáš. Pamätám. Nie, nepamätám. O nie. Jo sem. Dole. Sem dole. Proste sem. Ja sa neviem pozerať ani dozadu, ja proste idem. Ona? Ježiši. Pýtvora. Ja som už aj úplne zabudol, kde tam mám ísť. A video má zatiaľ 17 minút. To nemusíme to pretiahnuť. Už má 10. Na 10 teda. Poď Huggy. Bum. Zaháme. Sme ani vystrašili, keby si neviem ako vyzeral. Huggy Wuggy, na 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 na. Du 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 du, du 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 du. Ui. Oj. Poď. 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 Chyť to! Huggy, nie! Ja som ťa mal rád. Kecám. Huggyho sme sa zbavili. Zatiaľ. Poppy! Oh no. You opened my case. Dámy a páni, toto by bolo všetko pre dneskajšie videjko. Ak chcete Poppy Playtime Chapter 2, hoďte like, suba a uvidíme sa na budúce.